Takže ahojte všetci. Dneska sa budeme baviť o ďalších veciach, čo sa týka môjho príbehu životného. Počkajte, sa musím usadiť, tak by som nevyzerala príliš veľko. Nechápem prečo, ale preto je jedno. Úhol. Takže budeme sa baviť o tom, ako som porodila. Ale to je zase ďalší zaujímavý príbeh, teda aspoň dúfam, že bude pre vás zaujímavý. A máme tu trošku pripravené poznámky, ale nie som si istá, že či sú dostatočné, takže budeme loviť v pamäti. Takže 14.8. poďme rovno začať, hej, akože nemusím tu chodiť okolo horúcej kaše, takže rovno poďme začať. 14.8. som mala tušaka, že porodím 2022, hej, samozrejme. Nestalo sa. Môj due date, vlastne deň, kedy som mala naplánovaný, vlastne, že nie naplánovaný, ale akože deň, kedy som mala porodiť, bol 22.8. Kto ma sleduje na Instagrame už trošku dlhšie, tak vie, že som aj preto hovorila, že budem mať leviča, čo sa nakoniec nestalo, ale je to úplne v poriadku a samozrejme ja som rada, že aký som narodila, nie že rada, som šťastná, takže tak. No, takže 22.8. som mala naplánované, že budem vtedy rodiť, nestalo sa a pokračovalo to tak, že vlastne ono, ja neviem ako to je na Slovensku, ale v Amerike to je proste tak, že ešte predtým, než prekročíte ten deň tohoto due date, tak sa vám ešte predtým dohodne termín, že keby náhodou sa to nestalo, tak že porodíte v ten deň alebo minimálne okolo toho dňa, takže kedy budete mať vyvolávačku. Neviem, či veľa ľudí viete, ale jednoducho plodová voda má expiráciu 2 týždne. Aspoň tak mi to bolo povedané tu, hej. Možno to niekde inde inak povedané, mi to bolo povedané takto, hej, že 2 týždne. Čiže vlastne ja som sa rozhodla ísť zlatou strednou cestou, že to dám na polovicu a že jednoducho pokiaľ sa mi Brini narodí dovtedy, od due date, týždeň na to, tak proste pôjde vyvolávačka. Čiže ja som vlastne mala vyvolávačku naplánovanú na 30.8.2022. Ako všetci viete, tak Diana je narodená 31.8.2022 a áno, toľko som rodila. Je to v poriadku a stáva sa, niektoré kratšie, niektoré dlhšie, niektoré rodí ešte dlhšie než ja som. Ja si neviem koľko som vlastne rodila. 6, 10, no okolo 12 hodín, tak nejak. 12 aj niečo, cca. Ale hospitalizovaná som bola vlastne dlhšie. Ale každopádne vrátam to od tej doby, čo mi bola podaná vyvolávačka. A k tomu všetkému sa dostaneme, takže vítam vás pri mojom videu a som rada, že ste tu a dúfam, že to vydržíte až do konca. A tak, takže môžeme začať. Takže ja som mala ísť 38. na vyvolávačku do nemocnice večer, ale nakoniec nám volali ráno, že teda, že by sme mohli ísť už teda ráno, takže sme išli tedy. No, neviem o koľkátej nám už volali, to si presne nepamätám, iba viem, že o 9.31, keď je to tu mám napísané, sme nastúpili do auta smer pôrodnice. Ja som sa musela namalovať, inak to je otázka pre všetkých, prečo som bola namalovaná v pôrodnici. Kvôli tomu, že som mala na to čas, nemala som žiadne kontrakcie, išla som na vyvolávačku, čiže som namalovaná mohla byť. Ale nehovorím, že ten týždeň, kedy od toho 22., čo vlastne som mala ten due date, som sa nemalovala každý deň ráno, kebyže náhodou to na mňa príde. A teraz aj vysvetlím prečo, hej. Kvôli tomu sú to, že keď viete ísť do mesta namalovaná, aby ste sa cítili pekne a tak ďalej, tak prečo by ste sa nemohli cítiť pekne, aj keď rodíte svoje prvorodené dieťa. Takže to je môj dôvod, prečo som sa namalovala, prečo som chcela byť pekná. Takže tak, okrem toho, že som mala veľmi zlú pleť. To bol ďalší dôvod.
No, takže sme 9:31 nastúpili 30.8.2022 do auta, smer pôrodnice, storky sú v highlightoch, kebyže sa niekto chce k tomu dohľadať, takže to si kľudne môžete pozrieť. No a tam sme vyplňovali papiere, neviem ani ako dlho, ale ja neviem, ako to bežne chodí, hej. Že keď niekto má kontrakcie, tak či sa tiež tak dlho vyplňujú papiere, alebo proste hneď sa bere čo... Tá žena, neviem, ako to je, hej, tuto, takže berme to tak, že sa bavíme len o vyvolávačke, aj až o žene, ktorá má vyvolávačku, tak. Takže vlastne ja sme vyplňali papiere, no a potom ma dali vlastne do tej predprípravnej izbe a ma monitorovali vlastne až do 14. Medzi tým mi bolo povedané, že budem môcť ísť na obed a že môžem si odbehnúť. Lenže nastala tam taká jedna malá vec, ktorá vlastne bola to, že teraz som o tom ľahko samozrejme hovorí vzhľadom na to, že to nebolo nič vážne, i keď vtedy som nebola akože úplne OK, ale proste nastala vec, že Bri prestalo byť srdiečko na chvíľku, čiže vlastne som nemohla ísť na ten obed, musela som byť monitorovaná celý čas a tým pádom iba Mario odskočil po jedlo. Našťastie to bol iba jeden taký výpadok, alebo jak by som to povedala. A inak všetko akože samozrejme potom už OK, čo sa týka toho monitorovania. No a tak to nesol jedlo. O 14. Takže 9:31 sme išli do pôrodnice a o 14. Som vlastne bola už prevezená do tej pôrodnej izby. Nakoniec všetky vyzerajú cca rovnako mimochodom, akože fakt, že veľmi príjemne, priestranne, fakt priestor pre aj 15 ľudí, fakt, že extrém. A no, každopádne bola som teda už prevezená do tej hlavnej izby. Bol tam samozrejme gauč, telka, proste akože fakt, že veľký komfort a to sme boli v štátnej nemocnici a nebola som v žiadnej súkromnej. No a tam už vlastne odtedy som mala už zabezpečené jedlo, akože už nemocničné. Nemocničné jedlo, akože to dúfam, že sa mi podarí sem dať do videa a keď nie, tak to dám potom dodatočne fotky, čo sa týka akože ako vyzeralo to jedlo, alebo minimálne to menu, hej. Akože fakt, že extrém to, som mala na výber menu, hej. No a prvá som mala vlastne večerné jedlo. A to večerné jedlo som si mala, ešte takto, aby som sa vrátila, pardon, zase som skočila, ty sa to robia vám veľmi bežne, asi si budete musieť na to zvykať. A mám tu poznámky, aj tak som skočila niekde, kde som nechcela. No, čiže 14:30, o 14:00 som bola tam prevzená a 14:30 mi bola podaná vyvolávačka, vlastne a antibiotika som ešte mala podané, čiže vlastne kapačku mi zaviedli a antibiotika kvôli tomu, že ja som mala vlastne baktériu v sebe, ktorá kebyže tie antibiotika nemám, tak je možné, že moja dcera by sa narodila s problémami v očiach, lebo tú baktériu, ktorú som mala, tak vie sa preniesť do očičiek dieťatka. Čiže liečila som sa na to počas tehotenstva 2-krát a nepomohlo mi to. To je iba tak pre informáciu, čiže vlastne to bolo také preventívne. No a našťastie, klop, síce už nemusím, ale aj tak sa nič nestalo. No, každopádne bola mi podané tie antibiotika, vlastne bol to penicilín a penicilín vlastne, ktorý sa odporúča byť, čo mi bolo povedané, hej, akože v rámci štandardov LA, hej, nebudeme sa o žiadnych iných štandardov inej krajiny a tak ďalej, budeme sa iba o LA a konkrétne v tej nemocnici, tak aby som bola iba tak korektná. Čo sa týka týchto vecí, tak mi boli podané a bolo mi povedané, že vlastne môžu byť najneskôr 4 hodiny pred pôrodom. Ja som ich mala tým pádom podávané akože dlhšie, keďže som rodila v podstate 12 hodín niečo. Ale to je v poriadku, najneskôr 4 hodiny. Takže
Takže tak, no a poďme teraz, postupíme ďalej. Snažím sa to urýchliť, pretože to je tak dlhý príbeh a už som na 10. minúte skoro, tak aby som vás to zbytočne nezdržovala. Chcem vám povedať úplne všetko. Takže kde som skončila, idem sa pozrieť do poznámok. Takže mi bolo toto podané a potom vlastne mi prišla doktorka povedať, a sestrička, pardon, mi prišla povedať, že nech si rozmyslím, kedy chcem epidurálku, za to, že tuto v Amerike je to zase tiež tak, teraz tam bavíme sa stále o tej istej krajine, tak že ja si môžem povedať, kedy ja chcem si podať epidurálku. Na Slovensku je to proste tak, že ti podajú v určitú hodinu, dajú ti ju raz a hotovo, hej. Aspoň takto bolo, čo ja viem, pred neviem koľkými rokmi, neviem ako to je teraz. Kľudne mi môžete napíšať. OK, napísať do komentáru napísať do komentáru teda, že ako to je teraz, ale jednoducho viem, že to tak fungovalo. Ale v Amerike je to proste tak, že jednoducho si môžete vypýtať, kedy chcete. A keď som spýtala, že kedy naposledy si môžem vypýtať, tak mi bolo povedané, že hoci kedy. Akože si nemyslím, že to je úplne, že hoci kedy, lebo tam ešte musí byť, že keď ste, dajme tomu, otvorení na nejakých 8 cm, hej, tak asi si vtedy už nemôžete dať epidurálku, ale v podstate ako hoci kedy, no. Takže tak, takže ja som bola akože úplne v pohodičke, že ok, fajn, ja som ešte kontrakcie nemala. No a no, ale som nevedela, respektíve ja som to vedela, že tie kontrakcie, keď máte vyvolávačku, sú silnejšie, než keď máte iba normálne akože kontrakcie, že normálne s pôrodom a tak ďalej, že ono ti to v podstate spôsobí silnejšiu tú kontrakciu. To som nevedela, respektíve nevedela, neviem, možno som to nejako zabudla v chvíli a tak ďalej, ja som si povedala, že som v pohode a tak ďalej. Zase som si povedala, že to zvládnem, lebo prvú kontrakciu som mala takú ako keby také krámy, hej. Potom mi prišlo, bolo mi povedané, prišla sestrička, že by som, že teda kedy chcem večeru, lebo keď mi už bude potom podávaná epidurálka, tak bavíme sa o epidurálke, hej. Keď mi bola potom podávaná epidurálka, tak vlastne, že že keď mi bola podávaná epidurálka, tak vlastne, že už potom nebudem môcť ísť ani na vecko a tak ďalej a že ani poriadne jesť kvôli tomu, lebo akože vývod som mala, ale potom zavedený po epidurálke, ale nebola som tak, že proste, že už mi nebudú môcť dať tú večeru. Takže vlastne to je to, čo som vlastne prišla spýtať sestrička, že či chcem večeru už teraz.